Pri mikrofóne máme Mareka Mačicu z týmu Destruction. Dnes ste vyhrali vlastne až po penaltách. Čo hovoríš na prebeh zápasu? Zápas bol výborný podľa mňa, jak semifinálový. A doplatili sme, že sme nedali šance. To je to. Bereš to ako šťastie, že ste vlastne premenili až štvrtú penaltu? Asi áno. Asi áno. A čo hovoríš na superov vo finále? Atletico. Nevidel som ich hrať, ale zajtra sa s nimi stretneme. Uvidíme. Dobre, ďakujem za rozhovor.